about humanity. It's all about humanity. Tento program vám prináša Digital Motorsport SK, mediálny partner hernázona.sk. Dramatickými zábermi sme sa presunuli priamo do dejiska šampionátu DTM 1992, ktoré bude ďalším podujatím a vy budete svedkami. Samozrejme, vy budete sledovať svojich obľúbencov, tých, ktorých máte radi a ktorí budú bojovať opäť v digitálnom motorsporte. A my všetkým držíme palce. Mišo, dobrý večer. Dobrý večer a zdravím aj divákov a všetkých fanúšikov digitálneho motorsportu zvlášť, alebo lepšie povedané, dnes večer je to Guten Abend, pretože sa teda vraciame v čase do šampionátu nemeckých cestovných vozidiel, skutočne legendárnych. Do roku 1992, ešte silne mechanické autá, tak musím povedať, naozaj autá, ktoré ešte vyžadovali aj silu na ovládanie a nemali ešte toľko elektroniky. Áno, skutočne, čo v majstrovstve Slovenska vidíme teda skutočnú špičku, naozaj technológiou prešpikované autá, tak to je to absolútne analogové hodinky oproti smartwatchom. My sme sa samozrejme stretli už minulý týždeň pri podujatí majstrovstiev Slovenska. Toto nie je šampionát majstrovstiev Slovenska. Nazvali by sme to voľné podujatie, ale faktom je, že veľa účastníkov sa vlastne bude vyskytovať aj dnes v štartovom poli. A ja už možno tuším aj prečo. Máme tam veľmi lákavé prize money, 1000 eur, ktoré bude rozdelené. 1000 eur, ale nie prvému. Bude ich rozdelené, musím zdôrazniť, aby to nevyzeralo, takže prvý dostane 1000. Ale fakt, že 10 jazdcov na konci šampionátu si rozdelí 1000 eur. No ale stále, víťaz dostane 300 eur. No, tak nech sa páči. Za druhé miesto dostane 200 eur a tretie miesto dostane 100 eur. A takto ideme až do 10. miesta. Lenže potom je to ešte taký bonus, takzvaný lucky loser. A ten, ak bude 11. alebo respektíve, ak bude najlepšie umiestnený mimo prvej desiatky a išiel vo všetkých pretekoch, tak dostane 50 eur. A nie len to, že išiel vo všetkých pretekoch, ale musí mať aj veľmi vyrovnané výkony. Čiže nemôže raz vyhrať, raz prehrať a byť taký rozhádzaný. My potrebujeme nájsť jazdca, ktorý ide konzistentne, rovnomerne. Ja len pripomeniem, že aj táto hra sa ide na platforme Raceroom Racing Experience, čiže v podstate stále sme v tom istom softverovom prostredí, tak povediac, ale sme na úplne inom okruhu. Áno, sme na okruhu Zolder, mimoriadne technicky. Je to vlastne druhá najznámejšia belgická trať po Spa-Francorchamps. A bude to veľmi dôležitá kvalifikácia a taktiež to zamieša karty ten nový format pretekov, ktorý si za chvíľu predstavíme. No ešte predtým si teda poďme predstaviť ten okruh Zolder z pohľadu jazdca. Takže pozrime si onboard, ktorý nám predstaví všetky zákruty. Poďme na to. Čaute, tu David Nemček z HRC Bratislava. Dáme si jedno kolo na Zoldery. Práve letíme v 200-ke do tej jednotky. Podradíme do štvorky. Jemný power slide. A letíme do tej dvojky. Tu nás si auto nasmerujeme na apex a už ideme v tom miernom power slide. Teraz je veľmi dôležité správne nabrzdiť. Taktiež si to už hodiť jemne do šmiku. Teraz sa približíme do najnáročnejšej šikany asi na tomto okruhu. Brzdíme na stovke. Presne takto sa tá šikana nemá jazdiť. Ideme hneď do druhej šikany. Podradíme do trojky, využijeme maximálne limity trate, čo sa dá. Teraz mi je krátka rovinka do najpomalšej časti trate. Podradíme až do dvojky.
a snažíme sa o čo najlepší výjazd do poslednej šikany. Brzdíme znova na stovke. Znova je veľmi dôležité si nadbehnúť do poslednej zákruty, aby sme mali čo najlepší výjazd na rovinku. A dokončíme pokazané kolo. Toľko teda David Nemček a jeho kolo. Kvalifikácia ešte stále beží. Naši účastníci, takisto Marceli Dlmiška Dročíková, sa snažia vylepšiť si svoje časy. Povedzme si, ako dnes preteky budú prebiehať. No, máme dnes trojicu 25-minútových pretekov s pevným štartom, čo je tiež zasadná informácia. Do tých prvých pretekov určuje poradie kvalifikácia, do druhých pretekov sa otáča poradie prvej desiatky a do tretích pretekov sa otáča poradie top desiatky z tých druhých pretekov celkom. Čo bude určite zaujímavé, pretože Zoldar je vyslovene okruh, kde treba mať dobrú pozíciu presne. A veľa, veľa možností auto aj či už poškodiť, alebo jednoducho aj vyletieť, tak si to povedzme. Videli sme, že tie auta sú mimoriadne náročné na ovládanie. No ešte predtým, ako sa im podrobnejšie pozrieme na zubok, pozrieme sa teda, ako vyzerá kalendár na túto sezónu. Áno, takže sme teraz vlastne na začiatku tohto DTM 92 šampionátu a sami vidíte, že má spolu 1, 2, 3, 4, 5 podujatí a na záver krásne prize money. A takisto 5 značiek, pretože vlastne si môžeme predstaviť autá, na akých sa pôjdu, no. Na týchto DTM-kách z roku 92. Takže pozrieme sa napríklad na Audi V8 DTM, čo je samozrejme auto s pohonom quattro všetkých 4 kolies, ale na základe toho má aj nejaký váhový handicap, aj hneď na úvod. Ale zároveň má obrovskú výhodu práve na tých pevných štartoch, na to sa žiaci aj sťažovali, na to sa potom môžeme popýtať. Ale je poďme to veľký ďalej, problém. Veľmi rýchlo si prebehneme teda 5 značiek. Samozrejme nemôže chýbať Bavorák E30. Myslím si, že bude veľmi zaujímavý. Tento toto je jeden z čiernych koní tohto šampionátu, pretože tomuto auto sa v realite príliš nedarilo, no práve v tej hre, kde sú tie šance vyrovnanejšie, tak tento Opel by mohol útočiť aj na víťazstva. Mm-hmm. No, samozrejme, Mercedes, ten si mimochodom zvolil, tuším, aj práve Marcel Lidl, ktorý v ňom bojuje a ja som si tiež trošku vyskúšal a musím povedať, že je to naozaj veľmi mechanické to auto, aj čo sa týka, povedzme, informácií pre vodiča, nemáš tam taký ten loger ani nič z toho. Mimochodom, to auto vyhralo aj šampionát v roku 92. Čiže to je určite jeden z favoritov, aj keď nemá veľký výkon, nemá ten najväčší výkon. Naopak, z tých výkonnejších máme práve Ford Mustang, o ktorom mi hneď povedali, že no jasné, ten bude letieť po rovinkách najviac, ale čo si budeme hovoriť, zase nechcem byť hlúpy, americký podvozok nie je na špičke. Takže toľko teda účastnícke vozidlá, ktoré sme si predstavili, na ktorých budú naši pretekári jazdiť. No, Miška Dorčíková avizovala nejaké technické problémy, takže neviem, teraz vlastne my sme nemali čas ani dohodnúť, či definitívne Miška štartuje alebo nie. Takže dobrý večer, vítaj, tu som. Tak dobrý ideš večer. Či nie? Vieš čo, vďaka týmto technickým problémom je môj čas horší o 3 sekundy na kolo a to som sa musela veľmi snažiť. Takže bohužiaľ dneska večer asi neodštartujem. Nebolo by to úplne bezpečné, takže dám šancu mojim kolegom, nech si konečne zajazdia bežený. Taký to je nemilosrdný motorsport. Kedy ťa uvidíme najbližšie? Tak určite budúcu stredu v rámci druhého šampionátu, ktorý budeme jazdiť spolu s mojim tímovým parťakom, ktorý aktuálne vedie kvalifikáciu, takže ja mu budem veľmi držať palce. Čo ty hovoríš na túto techniku, lebo my sme trošku prebehli tie autá. Ty si vlastne, prepáč, nevšimol som si zvolila BMW. Ako inak, prepáč, že sa vôbec pýtam. Prepáč. Musím. Dobre. Nevravím, že to bola najšťastnejšia voľba, pretože včera som skúšala napríklad jazdiť z Audi a po 15 minútach som sama sebe dala 2 sekundy, čo som teda bola veľmi prekvapená, lebo nie som sim racer, aby som to natoľko zvládala, ale pre mňa to BMW je proste srdcovka a zrovna E30, zrovna M3 je proste to, čo ja túžim potom najviac na svete, takže musela som si to vybrať už len z týchto dôvodov. Na budúce držím palce. Taký je motoristický šport, aj ten digitálny. Niekedy proste technické problémy nedovolia dosiahnuť dobré výsledky. No a mimochodom, keď sme hovorili o hmotnosti, tak vlastne po dnešnom podujatí prví 10 jazdci dostanú balast od 75 kg. Vlastne za úspechy, takzvaný success balast. A Audi už dokonca ten balast má, pretože sa ukazuje, že to auto je naozaj jedno z tých silnejších. A hlavne na tom štarte, na to som veľmi zvedavý, že či ten pohon legendárny quattro skutočne prešprintuje všetkých ďalších účastníkov na autách s plnom vyhranie zadných kolies. To budeme takisto sledovať. Takže
Tak v podstate, no čo, pozerám sa, ako nám dopadla kvalifikácia. Teraz to síce neviem, Miška, ty by si nám to vedela prekliknúť. Výborne, ďakujem pekne. Tak David Nemček, áno, ten, ktorý nám predviedol mimochodom aj to kolo, takže je vpredu minúta 35, ale je to dosť tesné, Jakub Štovko a tak ďalej a tak ďalej. Tak uvidíme, ako to dopadne, pretože vlastne teraz prebieha tá príprava na štart. Sú to naozaj len sekundy, predpokladám, že každú chvíľu sa spojíme s komentátorom. Krásne je to vyrovnané, lebo na prvých troch miestach sú tri rôzne značky, BMW, Audi, Mercedes, takže ten štart bude veľmi potrebné sledovať, pretože medzi Audi a BMW je teda výrazný rozdiel. Jedna otázka pre Marcela, ako sa cíti pred štartom? Ja sa cítim celkom dobre, ale musím si na to zvyknúť, lebo je to DTM-ko a to už není žiadna sranda, lebo všetko je tu mechanické. Ja som akože v minulosti sedel v DTM-ku, viem, čo to je zhruba, ale nedá sa to porovnať, samozrejme, toto je hra, ale je to veľmi ťažké ovládať to auto. Akože... Takže nebudeme rušiť, držíme palce. Ďakujem. Ešte raz poviem, že máme pred sebou 3x 25 minútové preteky a ja si myslím, že môžeme už teraz vlastne vyhodnotiť kvalifikáciu aj spolu s komentátorom Michalom Cimbalíkom, ktorý by nás už mal počuť a ktorý sa vám bude venovať samozrejme aj dnes večer. Mišo, dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem Alexovi a Michalovi za slovo. No a my už by sme sa za malú chvíľočku mali dostať obrazom na okruh v Zoldri. Áno. Teda už len 30 sekúnd do štartu kvalifikácie, ktorú dosť jednoznačne vyhral David Nemček, aj napriek predpokladom, že BMW nebude na tomto okruhu najrýchlejšie auto a napriek tomu David Nemček ako jediný sa dostal pod čas minútu a 36 sekúnd. Jakub Štovko bude štartovať z druhého miesta, no a na treťom mieste by tam mal byť Michal Dekánek. Ak si dobre pamätám tie výsledky, za malú chvíľočku sa nám tam zobrazí už aj grafika, v ktorej budeme mať jazdcov pekne vypísaných. A červené svetla svietia, tak sa poďme rovno venovať štartu. Motory naplno rozbehnuté. Stále ešte nezhasli červené svetlá, ešte tam niektorí piloti na poslednú chvíľu bolo odštartované. Na pravej strane práve Jakub Štovko z Audi, na ľavej strane David Nemček okamžite stráca svoju vedúcu pozíciu, tak ako sa dalo predpokladať. Audi, výborný štart, jedine David Nemček sa tam udržal na druhej pozícii. Už tam máme Ivana Hrušku v problémoch, to bol ten čierny Mustang, ktorý sa nám tam roztočil. Ivan Hruška teraz sa musí vrátiť na poslednom mieste späť na trať, ale tu Jakub Štovko na vedúcej pozícii, výborný štart. Za ním teda Nemček na treťom mieste, Jaro Olejár, štvrtý Michal Dekánek s Mercedesom, čiže ten sa prepadol o jedno miesto. Tesne po štarte už tam máme Tomáša Kuracinu, ktorý tam bojuje s Michalom Majeríkom. To je súboj o piatú pozíciu. Ale Michal Majerík momentálne na piatom mieste. Tomáš Kuracina sa nám tam poriadne hlboko prepadol, ale bude si musieť Majerík dávať pozor aj ako všetci ostatní jazdci na limity trate. Vidíme, že už tam dostal prvé varovanie slow down, ale my poďme na samotné čelo. Tam už David Nemček na brzdách poriadne dobiehal. Jakuba Štovka už tam bol nalepený doslova na jeho zadnom narazníku. Teraz sa podaril dobrý výjazd Jakubovi Štovkovi, takže opäť so svojím Audi je trošku v miernom náskoku. Za Dekánek to skúša do tejto vlastne predposlednej dvojzákruty na Jara Olejára. Vyzerá to tak, že tento útok padol úspešne. Takže zmena na tretej pozícii. A už sa tam zozadu približuje aj Bavorák, v ktorom ide Majerík. Tak a tu sa nám naozaj začína tvoriť taká menšia skupinka. Je tam Dekánek, Olejár, Majerík, Javorka, Vlček a Kuracina. Tak naozaj tie Audiny dnes sú poriadne vpredu, tak ako sa dalo predpokladať v Zoldri. Sú veľmi vysoké obrubníky a Audi má so svojím pohonom všetkých štyroch kolies miernu výhodu. No ale súboj o prvú pozíciu. David Nemček už vyblikáva na Jakuba Štovka. Pozrite sa, ako Jakub Štovko doslova preskákal tie vysoké obrubníky. A toto je práve tá obrovská výhoda, ktorú Audi dnes na tomto okruhu má. Aj keď ďalšie podujatia budú na okruhu, ktoré tie obrubníky nemajú tak extrémne vysoké,
A tam už by teda tá výhoda Audi mala byť o čosi menšia. Máme to tam poriadne našlapané v tej prvej desiatke, tam sú naozaj minimálne rozdiely. David Nemček stále sa vozí za Jakubom Štofkom. Tak poďme za Martinom Hlavnom na 16. pozícii. Je tam v súboji s Mercedesom, v ktorom je Rado Obrtál. Momentálne veľmi tesný súboj. Martin Hlavna teraz vonkajšku do poslednej šikany a ide pred Obrtála. Ďalší veľmi pekný súboj, tu je Rizman, ktorý ako druhý jazdec v štartovom polisí vybral Mustang, má za sebou Andrea Zimmermana. Toto sú práve slabé miesta, v ktorých Mustang veľmi, veľmi stráca na svoju konkurenciu, ale potom príde rovinka a tam jednoducho svojím obrovským výkonom dokáže priam doslova rozdrviť konkurenciu. Zatiaľ rozostup medzi prvým Štofkom a druhým Nemčekom už sa nám natiahol na 70. Takže Jakub Štofko, ten zdá sa, že si to prvé miesto zatiaľ veľmi pekne drží. Uvidíme, čo na to povedia pneumatiky, pretože Audi je najnáchylnejšie na spotrebu pneumatík, na opotrebenie. Tu máme jediný Opel v štartovom poli. Michal Ivanco momentálne na 12. pozícii. Pred sebou má Davida Vrúbela. A Jakub Štofko poriadne navyšuje svoj náskok. Ale bojuje sa nám na 7. mieste medzi Petrom Vlčekom a Tomášom Kuracinom. Peter Vlček má na svojom Audi štartové číslo 1, Tomáš Kuracin na 45-ku. Drobná strkanica medzi týmito pilotmi Audi. Audi je takisto, vidíme aj na prvý pohľad, veľké auto, poriadne veľa toho znesie. No ale za touto dvojicou ďalšia bojujúca dvojička, Richard Zurech a Miki Paučo, to sú do okolností tímoví kolegovia. Tu trojica. Zimmermann, Rizman a Hlavna. Vidíte sa na rovinke. Rizman, no ale musí ísť skôr na brzdy a teda nepôjde to cez Andrea Zimmermana. Ďalšie veľké riziko na Zoldri sú práve tie vysoké obrubníky. Nejaký ten tvrdší prejazd znamená poškodenie náprav. Poškodenie zavesenia kolies. No a v tom prípade je auto veľmi ťažko ovládateľné. A vzhľadom na krátkosť pretekov. Takže len 25 minút trvajú jedny preteky, tak viac menej nemá význam, aby jazdec išiel do boxov, urobil nejaké opravy, ale zmena na prvej pozícii. Jakub Štofko tam zrejme musel niekde urobiť chybu, lebo David Nemček, tak teraz David Nemček na prvej pozícii. Našťastie sa tam títo dvaja na konci cieľovky veľmi pekne dokázali vyhnúť. Vyzeralo to tam ako keby medzi nimi prišlo k drobnému kontaktu, zatiaľ tomu tak nie je. Jakub Štofko však opäť útočí na vedúce miesto, na ktorom je v tejto chvíli David Nemček. Tak a teraz zdá sa, že Jakub Štofko už nasadil k predbiehaciemu manévru, už je vedľa Davida Nemčeka. Tejto naozaj veľmi náročnej šikany sa David Nemček dokázal udržať na prvej pozícii. Bude to mať teraz Štofko. Poriadne náročné dostať sa cez Davida Nemčeka. Predsa len výhoda toho štartu pre Audi zabezpečila
Štofkovi vedúcu pozíciu. No ale pred malou chvíľočkou dostal Jakub Štofko slowdown penalizáciu. Tomáš Kuracina stále bojuje s Petrom Vlčekom, ten si drží 7. miesto. Peter Vlček jazdí síce horšie časy ako Tomáš Kuracina, ale Kuracina má problém dostať sa pred Vlčeka, naozaj nevie si nájsť miesto, kde by sa dokázal pred svojho supera dostať, tak samozrejme Tomáš to bude určite naďalej skúšať, ako v tomto prípade išiel veľmi neskoro na brzdy, ale keďže majú obidvaja totožnú techniku, tak naozaj je to len v tomto prípade, v tomto súboji o jazdeckých chybách. Na prvej pozícii David Nemček už jeden sekundový náskok pred Jakubom Štofkom. Marcela Lidla, ktorý je tu v našom štúdiu a momentálne 23. miesto. Tak čo teraz z pohľadu Tomáša Kuracinu na konci cieľovej rovinky? Už tam ide na vnútrajšok, dokáže sa tam natlačiť. Priestor tam síce je, ale chýbala opäť rýchlosť. Zrejme Tomáš Kuracina a Peťo Vlček sa týmto súbojom spomalujú a Rišo Dzurech z 9. miesta sa za túto dvojicu veľmi nebezpečne približuje. Martin Hlavna v súboji s Ivanom Hruškom. Ivan Hruška v čiernom Mustangu, no v zákrutách to nepôjde. Jednoznačne navrch mal v zákrutách Martin Hlavná, aj keď pozrite sa na konci rovinky, to Ivan Hruška skúsil, ale už je veľmi ďaleko. A Martin Hlavná robí chybu a tým pádom zadarmo prepúšťa naspäť 14. pozíciu Ivanovi Hruškovi. Michal Dekánek na tretej pozícii. Doterajším držiteľom najrýchlejšieho kola v týchto pretekoch je Jakub Štofko. No ale za Davidom Nemčekom zaostáva už takmer o 1,5 sekundy. Tým, čo stále bojujú Peter Vlček a Tomáš Kuracina o 7. miesto. Tak čo teraz? Tomáš Kuracina volí vonkajšiu stopu. Toto bude veľmi tesný súboj, ale vidíme, že Peter Vlček opäť neskoro na brzdy a ubránil svoju pozíciu. Ale aj David Nemček, už tam máme titulok, schytal penalizáciu slowdown, že by teraz sa to už konečne Tomášovi Kuracinovi podarilo. Aj, tak síce brzdil
veľmi neskoro a tu prichádza penalizácia, musí dať nohu dole z plynu, musí prepustiť svoju pozíciu, takže súboj o 7. miesto bude pokračovať aj ďalej. Pozrite sa, Tomáš Kuracina teraz trošku v problémoch, nalepili sa mu na nečistoty na pneumatiky, čo okamžite Tomáš začal na svojom Audi cítiť, ale samozrejme 2-3 zákruty a pneumatiky sú opäť v dobrom stave. No a dvojica Zurek Paučo sa stále blíži čoraz viac a viac. Krásny drift v podaní Tomáša Kuracinu. Neohrozený líder David Nemček. RC Bratislava, videli sme aj to ukážkové kolo v jeho podaní. Druhé miesto Jakub Štofko. Ten naozaj do poslednej chvíle premýšľal nad tým, skúšal, testoval, aké auto si vôbec zoberie. Ešte včera nebol pevne rozhodnutý, či naozaj pôjde Audi. To rozhodnutie v jeho prípade padlo na poslednú chvíľu. Naozaj prihlásil, no ale výber auta si naozaj nechával až do posledných sekúnd. Ivan Hruška a Michal Ivanco. A za ním, za Ivancom, ďalší Mustang. Martin Rizman. Tak teraz jediný Opel v obkolesení dvoch Fordov Mustang. A tu máme poriadne roztrieskaný Mercedes a to by mal byť Andrej Haluška na 23. mieste, ktorý tam znovu spravil hodiny. No, jeho auto určite nie je v dobrej kondícii. Podľa všetkého má aj problém s ovládateľnosťou. Naozaj ten predok jeho Mercedesu je poriadne pokrčený. Poďme naspäť za Ivancom Rizmanom. Ivan Hruška krásne ušiel tejto dvojici. Pol minútky do konca. Tomáš Kuracina stále bojuje s Petrom Vlčekom. Tento tesný súboj trvá takmer od štartu. Richard Zurek, ktorý každé kolo sťahuje 2-3 desatinky na túto dvojicu. A je to aj vidieť. Pozrite sa, Ríšo Zurek už je veľmi blízko za Tomášom Kuracinom. Robí priestor aj svojmu tímovému kolegovi Kimu Paučovi, ktorý je tam na 10. pozícii. Tak zdá sa, že za pár minút budeme mať súboj Audi versus BMW. Čo sa týka vedúcej pozície, tak tento súboj lepšie vyznel pre BMW a Davida Nemčeka. Videli sme tam, že Peter Vlček mal trošku širší výjazd, musel tam korigovať pretáčavý šmík. Tomáš Kuracina z vonkajšej strany. Teraz je to veľmi tesný súboj. Obidvaja sa veľmi pekne udržali na trati a Tomáš Kuracina má teraz výhodu na pravú ruku. Pravotočivá zákruta. No a Tomáš Kuracina ide, dá sa povedať, konečne na 7. miesto. No ale Peter Vlček určite sa bude chcieť vrátiť nazad. Rizman útočí na Ivanca. Ten samozrejme okamžite v ďalšej zákrute to chce vrátiť svojmu súperovi. Pozrite sa, tá jeho Omega ako sa rozkývala pri jednom z tých výjazdov. Opäť naozaj Opel patrí medzi veľmi nervózne autá. Ivanco zatiaľ 14.
Tomáš Kuracina ten okamžite po predbehnutí Petra Vlčeka si urobil náskok jednej sekundy. David Nemček, ten už má náskok 2,5 sekundy pred Jakubom Štofkom. Michal Dekánek pohodlne na tretej pozícii. Zaostáva za Štofkom o 4,5 sekundy, ale náskok pred čtvrtým Olejárom. 7 sekúnd. Michal Majerík na 5. pozícii však vôbec nemôže si byť istý týmto svojím miestom, pretože stále viac a viac sa za ňou približuje Jaro Javorka. Uvidíme, či sa Javorkovi podarí za necelých 6 minút dobehnúť svojho súpera. A ešte zabojovať o 5. pozíciu. Čože sa stalo Martinovi Rizmanovi, ten sa nám prepadol. Ale za Ivanca, ale aj za Rada Obrtála. No a 15. miesto. A ešte sa musí brániť aj pred Jiřím Krausom. Len dvojica českých pretekárov sa zapojila do šampionátu DTM 92. Tímoví kolegovia David Vrubel a Jirko Kraus. Kraus 16. Vrubel momentálne 11. miesto. Ale určite ešte budú trate, kde práve BMW bude mať výhodu. Ale David Vrubel už začína mať plné zrkadla čierneho Fordu Mustang, v ktorom ide Ivan Hruška. Pozrite sa, zdá sa, že Ivan v závere pretekov má výbornú rýchlosť. A určite teraz a v tejto chvíli Ivan Hruška ide pred Davida Vrubela v poslednej šikane. Tak, myslel som si, že si Ivan Hruška tento útok nechá na koniec cieľovej rovinky, ale Ivan to teda kúsl už podstatne skôr. Michal Majerík na 5. pozícii, Jaro Javorka za ním sa predsa len o čosi viac priblížil, ale 2,5 minútky do konca. Skôr práve, že Michal Majerík sa viac približuje za
Jara Olejára. Uvidíme, či ešte príde k súboju o štvrté miesto. Zdá sa, že prvé tri miesta v tejto chvíli majú jasné pozície. Nemček, Štofko, Dekánek. Andrej Cimerman a Martin Rizman. A Rizman sa nám pomaličky a listov začína prepadávať aj teraz. Z tohto záberu to nebolo jasne vidieť, či to bola jazdecká chyba, alebo nejaký drobný kontakt medzi touto dvojicou. Tak poďme späť za Majeríkom. No, zdá sa, že Jakub Štofko na druhom mieste už stráca čoraz viac a viac. Naozaj možno už začína pociťovať to, že jeho pneumatiky už nefungujú optimálne. Predsa len Audi je podstatne ťažšie ako BMW. Dokonca však ostáva už len minúta, tak sa pozrime na Davida Nemčeka, ktorý áno, ešte stihne vojsť do ďalšieho kola, takže v tejto chvíli líder pretekov David Nemček vchádza do posledného kola, za ním Jakub Štofko na druhej pozícii, tretí Michal Dekánek. Takže máme tam BMW, Audi, Mercedes na prvých troch miestach. Ešte určite bude tuhý súboj o štvrté miesto, kde Majerík je veľmi blízko za Olejárom. No, ale otázka znie, či ešte bude mať vôbec nejakú šancu na predbiací manéver. Predsa len toto je pozícia, ktorá nie je vôbec ešte úplne optimálna na to, aby prišlo k nejakému predbiehacímu manévru. A teraz tam Andrej Haluška vyšiel z boxov. Jaro Javorka sa mu musel vyhýbať. A v tejto chvíli aj Tomáš Kuracina. Takže by ešte Ivan Hruška, ak nie, Ivan Hruška je veľmi ďaleko za Mikim Paučom. A naopak ešte môže prísť súboju tímových kolegov, ale zdá sa, že pokiaľ majú chlapci dohodnutú nejakú tímovú režiu, tak určite riskovať nebude táto dvojica. Ale David Nemček teda vyhráva prvé preteky DTM 92 v Zoldri. Ešte nás dnes večer čakajú dvoje. Vidíme, že ešte na záver Davidové obľúbené drifty. Na druhom mieste prichádza Jakub Štofko a tretí Michal Dekánek. Jakub Štofko Audi, Michal Dekánek Mercedes. Ďalšie poradie Olejár 4., Majerík 5., Javorka 6., Kuracina 7., na 8. mieste nakoniec Peter Vlček, Richard Zurech a Mikuláš Paučo na 9. a 10. mieste. Tak, do druhých pretekov, teda z pole position, bude štartovať Mikuláš Paučo, no a z 10. miesta teda víťaz David Nemček, určite pre tých najrýchlejších, pre túto trojicu. To budú podstatne ťažšie preteky, pretože pred sebou majú superov ako Tomáš Kuracina. Takže čakajú nás určite zaujímavé druhé preteky. Na malú chvíľku teda sa vráťme späť do štúdia, pokiaľ nám jazdci dokrúžia toto výjazdové kolo a naši moderátori nám teda zhodnotia, ako sa im páčili prvé preteky. Ďakujeme, Cimbo, tak naplnili sa naše očakávania na štarte, že to Audi naozaj prešprintovalo BMW a potom sme videli teda nádherný súboj medzi Nemčekom a Štofkom o to prvé miesto, z ktorého teda nakoniec vyšlo víťazne BMW.
Ja som si všimol konečne z tej vonkajšej kamery to, čo sme tu videli pri tréningu, že ako sa naozaj tie autá ešte vtedy zdvíhali, ako skákali. Že to nie je sranda, že dnes už toľko nevidíš samozrejme tých lietajúcich aut. Áno, je to skutočne makačka, aj to, ako tie autá sú schopné preskakovať tie obrubníky, aj sme videli pár nehôd teda. Ale... A celkom slušných pár aj takých hraničných situácií, aj nejaké hodiny a tak. Čiže v podstate všetko, čo sme povedali na úvod, že to budú preteky dramatické, zložité na predbiehanie, sa potvrdilo. Nám už aj vysvetlil Mišo Cymbalík, že vlastne akým spôsobom sa bude otáčať to poradie. A zaujímavé bude, že okrem toho, že v prvom rade tam budú vlastne dva bavoráky, ak si dobre pamätám, tak v podstate už v tom ďalšom rade a ďalších radoch bude strašne veľa vozidiel Audi, ktoré sa ukázali krásne na prvom štarte. Áno. Takže obávam sa, že prvá kombinácia zákrut po štarte môže byť veľmi hustá. No myslím, že piloti BMW si teraz volajú, aby urobili nejakú bariéru medzi tie Audi, lebo to naozaj oni môžu urobiť záchranárskú uličku a tie Audi proste prešprintujú tam. A fakt je, že 25 minút nemusí byť dosť na to, aby sa víťazi prvých pretekov prepracovali opäť na čelo. Ale veľmi zaujímavým faktorom, ktorý som si všimol pri Marcelovi, tak je opotrebenie pneumatík, lebo už to tam svietil na žlto, čiže už mali dosť. A hlavne pri tom ťažkom Audi to môže byť takisto faktor. Takže už sa neviem dočkať toho, čo uvidíme v týchto druhých pretekoch. Takže Cimbo, vracieme ti späť slovo. Máme naozaj posledné sekundy pred štartom druhých pretekov. Takáto rýchlosť teda. Čo sa týka... pauzy medzi jednotlivými pretekmi. Takže Mikuláš Paučo na ľavej strane. V tejto chvíli z pole position. Na pravej strane vedľa neho jeho tímový kolega Rišo Dzurech, ale za nimi Peter Vlček, Tomáš Kuracina, Jaro Javorka, trojica Audi. Pozrite sa, okamžite vystrelila smerom dopredu. Tak, ako sa dalo čakať, Peter Vlček ide na prvé miesto. Fantastický štart aj od Jara Javorku. Ešte sa tam snažia dva bavoráky medzi sebou udržať Tomáša Kuracinu. Zdá sa, že to asi neubojujú, ale ešte stále je tu poriadna mela. Takže tieto dva bavoráky teraz hája česť tejto bavorskej značky, ktorá odoláva Audinám. Tomáš Kuracina na 5. mieste, Štofko už tam je 6., 7. Paučo, 8. Nemček, 9. Dekánek, 10. Majerík. Tak trošku sa nám teraz to štartové pole aspoň na pár sekúnd ukľudnilo po tých prvých zákrutách. Tu je boj medzi Tomášom Kuracinom a... O, David Nemček je za ním. Áno, víťaz prvých pretekov. Aj Michal Dekánek s Mercedesom. Ešte sa do tohto súboja zapája Jaro Olejár. Jaro Olejár, to je Audi s číslom 2. Tomáš Kuracina má na svojom aute 45-ku. Samozrejme, Jakub Štofko okamžite chce využiť celú túto situáciu a snaží sa dostať čo najrýchlejšie dopredu, aby utiekol Davidovi Nemčekovi, ktorý v tejto chvíli nasadil na predbiehací manéver cez Tomáša Kuracinu. Vyzerá to tak, že aj Dekánek sa tam okamžite chce natlačiť pred Kuracinu. Tento bude mať mimoriadne ťažké ubraniť sa pred ďalším rýchlým pilotom. David Nemček už je za Jarom Olejárom, Jakub Štofko už sa dostal aj cez Ríša Dzurecha a začína naháňať dvojicu Vlček-Javorka. Tu sa nám aj úplne vzadu Kraus 16, 17, Martin Hlavna, za ním Andrej Zimmermann. Ale poďme späť za Michalom Dekánkom na 8. mieste. Už naháňa Tomáša Kuracinu, ale Jakub Štofko, tretia pozícia a ten už sa tlačí na Jara Javorku. Jakub Štofko, ktorého naozaj mimoriadne baví pretekať. Ale David Nemček tam v tejto chvíli bojuje s Jarom Olejárom. Už sú bok po boku, tak ako to v DTM v 92. bolo úplne bežné. Plech na plech, takisto Jakub Štofko už sa dostáva na druhú pozíciu pred Jara Javorku. Tento súboj ešte nemá vyhratý, ale už je pred ním. Takže Jakub Štofko môže teraz veľmi rýchlo zaútočiť na Petra Vlčeka. David Nemček takisto ide fantastické preteky.
Tomáš Kuracina stále drží za sebou Michala Dekánka, čo je najlepší Mercedes v štartovom poli. Ale poďme späť za Jakubom Štofkom, ten už nasadil do útoku na prvú pozíciu, ešte je tam strkanica medzi ním a Petrom Vlčekom. Jakub Štofko stále na druhom mieste, ale musí si dávať pozor, pretože Jaro Javorka na tretej pozícii sa tam tlačí naspäť na druhé miesto. Tak, ako to dopadne teraz? Štofko na vonkajšku. Samozrejme, tento súboj len pomáha Davidovi Nemčekovi, ktorý sa tam už zo štvrtého miesta blíži za prvú trojicu. Jakub Štofko stále druhý, Vlček prvý, Jaro Javorka nakoniec. Nevybojoval naspäť druhú pozíciu, tak sledujme Jakuba Štofka. Pozrite sa, ten teraz trošičku mierne vyšiel časťou svojho Audi mimo trať. Okamžite sa trošku jeho auto rozkývalo, ale Audi je naozaj odolné voči takýmto výjazdom. Naproti tomu Bavorák, ten je mimoriadne náchylný, či už na prejazdy obrubníkmi, alebo dotyk s trávou. Teraz je tam poriadna tlačenica. Bol tam, myslím, že to bol Michal Majerík. Áno, ten je tu v problémoch. Videli sme, ako tam zrazu smeroval do steny, takže nevideli sme príčinu, či to bola jazdecká chyba alebo nejaký súboj. My však opäť vidíme Jakuba Štofka na prvej pozícii. Už teraz sa mu podarilo dostať pred Petra Vlčeka. Michal Dekánek, ten je 8. Tak v tejto chvíli je na 7. mieste za Tomášom Kuracinom. Tu bojuje práve s Jarom Olejárom. Ale poďme späť na 3. miesto. Tam je David Nemček, ktorý už naháňa Petra Vlčeka. Už je tesne za jeho nárazníkom. Naozaj Jakub Štofko teraz musí utekať svojmu najväčšiemu súperovi. Pozrite sa, ako sa David Nemček dostal pred Petra Vlčeka. Absolútne nekompromisne našiel si tam malú medzierku a jednoducho cez svojho súpera prešiel hlava nehlava. Zatiaľ naozaj sledujeme krásne súboje, to otočené poradie nám naozaj zdramatizovalo. Dúfajme, že nie len úvod, ale aj celé preteky. Michal Dekánek veľmi dobre tretie miesto v prvých pretekoch. Samozrejme, teraz to má o mnoho náročnejšie, pretože za sebou má Tomáša Kuracinu, pred sebou Richard Zurecha. To sú piloti, ktorí naozaj sú veľmi rýchli. Richard Zurech je známy svojou naozaj tvrdou defenzívou, takže uvidíme, ako sa Michal Dekánek dokáže vysporiadať s týmto jazdcom. Jakub Štofko ako jediný siahol čas pod minútu 36 sekúnd v doterajšom priebehu pretekov číslo 2. A teraz Dekánek, ale toto naozaj bolo veľmi optimistické. Musel to tam poriadne zrezať cez tie vysoké žlté obrubníky. No a s najväčšou pravdepodobnosťou sa teraz Michal Dekánek trošku aj vytrápi za Richom Zurechom, ale bude si musieť dávať pozor, pretože za ním Tomáš Kuracina, ten vycítil šancu. Ešte sa nedokázal dostať cez Mercedes. Peter Vlček a Jaro Javorka, to je tento súboj o
Posledný stupienok na bedni. Jaro Javorka v tejto chvíli, no podľa grafiky tretí, ale stále sú piloti vedľa seba. Vidíme, že sa tam aj Michal Dekánek tlačí do defenzívnej stopy, aby si udržal svoju pozíciu pred Tomášom Kuracinom. No, ten výjazd mal poriadne široký a okamžite to je vidieť. Tak ale tam je poriadna tlačenica od toho štvrtého miesta. Vlček, Dzurech, Dekánek, Kuracina. No, poriadne veľká skupinka sa nám tu teraz formuje. Na štvrtom mieste ju vedie Peter Vlček. Došlo tam ku kontaktu medzi Ríšom Dzurechom a Petrom Vlčekom. Na štvrtej pozícii ešte tam ťukol aj Michal Dekánek do Ríša Dzurecha. No ale vidíte sami. To, čo som spomínal, a Michal Dekánek znovu takto na ten vnútrešok. Toto nie je úplne asi najlepšia taktika. Bude si musieť dávať pozor na tie vysoké obrubníky. Doplatil tam na to Tomáš Kuracina, ktorý musel poriadne vyhýbať svojim súperom, ale poriadne dosť, dá sa povedať, krízovú situáciu. No a využil to Jaro Oliar, ktorý sa dostal pred neho na 7. miesto. Je veľmi tesná skupinka. Dekánek, Oliar, Kuracina, Hruška a Paučo. Ivan Hruška so svojím Mustangom. Tak ten tam teraz len vykúkol. Spoza Tomáša Kuracinu ešte je poriadne ďaleko. No ale Ríšo Dzurech, pozrite sa, ako drží za sebou svojich súperov. Naozaj v jeho podaní tí, ktorí už sledovali preteky, v ktorých Ríšo Dzurech jazdil, tak tí z vás vedia, že Dzurech dokáže veľmi dobre brániť svoju pozíciu. Tak čo teraz? Dekánek do tejto šikany nie. A teraz tam dostal trošku ťukanec od Oliara. Ešte aj Tomáš Kuracina sa pridal k tejto dvojici. No, Jaro Oliar samozrejme bliká. A Ivan Hruška. Mustangom takisto tam už začína útočiť na Tomáša Kuracinu. A Tomáš Kuracina, veľká chyba. Našťastie má Audi, takže sme videli, že to teda veľmi pekne zvládol. Dekánek teraz trošku predriftoval túto zákrutu. Kde sa Ríšo Dzurech sa bráni zúbami nechtami a zatiaľ mu to vychádza. Ani Dekánek, ani Oliar sa nedostali. Cez Ríša Dzurecha zatiaľ. Miki Paučo, ktorý štartoval z pole position, ten je momentálne na 10. pozícii. Aj je znovu ďalšie kontakty medzi Jarom Oliarom a Tomášom Kuracinom. Venujeme týmto tesným súbojom, ale samozrejme povedzme si, že Jakub Štofko na vedúcej pozícii už takmer s dvojsekundovým náskokom pred druhým Davidom Nemčekom. Tretí Jaro Javorka zaostáva 7 sekúnd a za sebou má necelé 2 sekundy Petra Vlčeka. No a Petrom Vlčekom už táto skupinka, ktorú už niekoľko kôl sledujeme. Michal Dekánek, teraz sa tam oprel Tomáš Kuracina do Jara Oliara. Našťastie to obidvaja ustáli a poradie sa nám nemení. Ríšo Dzurech sa trošku v tejto chvíli môže vydýchnuť.
Tomáš Kuracina, ten nám tam poriadne driftuje. Naozaj v niektorých tých výjazdoch je veľmi, veľmi široký. Tak a čo Ivan Hruška? Ten už sa tam začína pridávať k dvojici Audi. Michal Dekánek už si začína budovať trošku odstup od Jara Olejára. Už je to tam takmer pol sekundičky. No, Peter Vlček na štvrtom mieste. Vôbec ešte nemá isté, pretože jeho náskok jedna pol sekundy vôbec nie je veľký. Ivan Hruška tesne za Tomášom Kuracinom. Ivan Hruška stále v súboji o 8. pozíciu s Tomášom Kuracinom. Tak Rišo Dzurech stále sa bráni pred Dekánkom, to je súboj o 5. pozíciu. Pozrime sa aj do kokpitu Mercedesu. Auto, ktoré točí 10 000 otáčok za minútu. Takže by teraz ešte stále nie. Tak teraz Rišo Dzurech, pozrite sa, robí miernu chybičku a toto ho bude určite stáť nejaké to miesto. Pozrime sa, kde je Rišo Dzurech. Áno, áno. Tak nielen jedno, ale je tam podstatne väčšia strata, dostal sa pred neho aj Dekánek, Olejár, Kuracina, Hruška, Rišo Dzurech až na 9. pozícii, takže výborne sa bránil Rišo, no ale táto chyba ostála veľmi veľa pozícií. Michal Dekánek na 5. mieste, drží za sebou Jara Olejára. Konca pretekov nám ostáva 8 minút a naozaj súboje stále prebiehajú. O to štvrté miesto je tam naozaj poriadna bitka ešte môže byť, no ale David Nemček sa nám veľmi výrazným spôsobom priblížil za Jakuba Štofka. Takže Jakub Štofko ten takmer 2,5 sekundový náskok už stratil a David Nemček už tam má stratu len nejakých 80, takže ten záver bude ešte poriadne napínavý aj v súboji o vedúcu pozíciu a o víťazstvo v druhých pretekoch. Naozaj David Nemček aj Jakub Štofko potvrdzujú, že patria medzi naozaj extrémne rýchlych pilotov. Títo dvaja simraceri jazdia nielen simulátor Race Room, ale aj iné simulátory a to je poriadne náročné dokázať sa veľmi rýchlo preorientovať na iný simulátor. Ale tie rozdiely tam sú a to je práve
majstrovstvo rýchlych pilotov, že dokážu takto striedať simulátoria v každom jednom. David Demček už útočí na Jakuba Štofka a že by už v tejto šikane sa dostal na prvé miesto. Zatiaľ nie. Veľmi rýchlo dokázal David Demček za posledné dve kola stiahnuť ten Štofkov náskok. Pozrite sa na brzdách. Toto je miesto, kde je David Demček poriadne rýchly. Najdôležitejší súboj druhých pretekov, súboj o prvú pozíciu. Tak uvidíme, čo teraz do prvej zákruty. Nie, na cieľovej rovinke David Demček ešte nebol dostatočne blízko na to, aby dokázal zaútočiť na Štofka. Opäť poriadna mela aj od 4. po 8. miesto, ale David Demček opäť útočí na Jakuba Štofka. Teraz tam musel poriadne korigovať jeho obľúbenú činnosť drift, ale naozaj to je činnosť, ktorá na takýchto okruhových pretekoch pilot tým viac stráca, no ale v týchto už historických autách tam proste jazda bokom bola povinnosťou. David Demček z HRC Bratislava. Ale tlačí na Jakuba Štofka. Tak čo teraz? Tak nechal tam... Áno, Jakub Štofko tam nechal možno zbytočne veľa priestoru. A David Demček to okamžite skúsene využil. Ide teda na prvé miesto a uvidíme, či bude v najbližších minútach alebo v najbližších zákrutách utekať svojmu súperovi. Michal Dekánek, ten je zatiaľ na 5. mieste. Už je tam ale poriadne blízko za 4. Petrom Vlčekom. O tak, tu je tá tlačenica stále poriadne veľká. Už je Dekánek 6., pretože sa pred neho dostal Jaro Olejár. Ivan Hruška takisto ešte čaká na svoju príležitosť, ale musí si kryť chrbát. Za ním Tomáš Kuracina. Rišo Dzurech už 9. David Demček potom, ako sa dostal na prvé miesto, už má náskok 1 sekundy pred Jakubom Štofkom. Michal Dekánek versus Jaro Olejár. Dekánek je pred Olejárom. Veľmi dobrý výjazd a môže útočiť na Petra Vlčeka. Ešte je tam aj Ivan Hruška. Teraz Dekánek to skúša inak na Petra Vlčeka. Ale vidíte, že tento súboj ich výrazne spomaluje, pretože aj napriek tomu, že dokážu si v niektorých úsekoch vytvoriť drobný náskok, ale okamžite, ako začnú spolu medzi sebou bojovať bok po boku, tak Jaro Olejár je okamžite za nimi. Teraz tam došlo k drobnému kontaktu práve medzi Olejárom a Dekánkom. No a Jaro Olejár na to doplatil, skončil v hodinách. Prepadáva sa nám až na 9. miesto. Michal Dekánek 5. Pred sebou má Petra Vlčeka. Za nimi bojujúca dvojica Tomáš Kuracina. Pardon, trojica. Kuracina, Hruška, Dzurech. Teraz tu je Ivan Hruška. Čierny Mustang, ten by mal mať na rovínke navrch.
je na vnútrajšku do prvej ľavotočivej zákruty. Jeden a pol minútky do konca, ale súboj o prvú pozíciu stále ešte nie je rozhodnutý. 4 desatinky rozdielu medzi Jakubom Štofkom a Davidom Nemčekom, ktorý momentálne vedie. Opäť rozbitý Mercedes. To by mal byť Rado Obrtál. Tak a Jakub Štofko sa snaží z vonkajšku ísť vedľa Davida Nemčeka do poslednej šikany. Nedokázal sa tam pred neho natlačiť a toto už je vjazd do posledného kola, takže v poslednom kole sa rozhodne o tom, kto zvíťazí v týchto druhých pretekoch. Jakub Štofko určite bude útočiť v každom mieste, v ktorom mu to David Nemček dovolí. David Nemček znovu. Prištom opäť drobný ťukanec od Jakuba Štofka. Ten jeho Audi samozrejme podstatne ťažšie. David Nemček, už nám časový limit vypršal a David Nemček stále na prvej pozícii. Tak čo, dokáže sa Jakub Štofko dostať pred Davida Nemčeka? Už naozaj nemá veľa príležitostí. Tretie miesto pre Jara Javorku, tento má isté, ale kto bude víťaz druhých pretekov? Jakub Štofko poriadne teraz široký a táto chyba ho môže stať. Práve ešte pokus o nejaký ten útok, možno do poslednej šikany. No, vyzerá to tak, že toto by si už David Nemček mohol udržať. Ešte sa tam Štofko tlačí na vnútrajšok. Nie, nie, nepôjde to, pokiaľ David Nemček zvládne túto poslednú šikanu, čo zdá sa, že zvládne. Ešte tam Štofko urobil taký trošku skok, ale David Nemček, pozrite sa, v akom tesnom finiši vyhráva aj druhé preteky. V Zoldri Jakub Štofko končí druhý. Na treťom mieste príde Jaro Javorka. A štvrtý, Michal Dekánek, prvú peticu uzatvára Peter Vlček, takže určite tieto druhé preteky boli podstatne zaujímavejšie, no a je aj priestor na to opýtať sa našich moderátorov v štúdiu, čo teda hovoria na preteky číslo 2. Toto bolo naozaj úžasné predstavenie, naozaj reklama na ten digitálny motorsport, fakt ten súboj o to prvé miesto. No, na začiatku sa naplnilo to, čo sme povedali, že teda Audi budú mať výhodu. No, to, ako sa David Nemček dokázal prepracovať častokrát po tej vonkajšej strane na to prvé miesto, klobok dolu, uchvatné. Ako ja som normálne vnímal tých nevidiacich divákov, ako stoja a proste rúčia a držia palce. Ja ešte počkám, kým Marcel Idl dokončí svoje preteky, lebo predsa len je on trošku ďalej v tom štartovom poli. Nemáme veľa času do štartu tretích pretekov. Opäť sa bude teda poradie otáčať. Obávam sa, že zase budeme svedkami tej jazdy z 10. miesta, tých najlepších smerom hore. Ja nie som ani vôbec smutný, pretože naozaj tie preteky boli skutočne veľmi dramatické. A ako sme hovorili, že na Zoldri sa ťažko predbieha, tak naozaj nás jazdci presvedčujú o opaku. Marcel, už si v cieli? Už som, no, tak konečne. Poďme, ktorý... Už si konečne, lebo my už hodnotíme tie preteky. Áno, jasné. Dobre, ale teraz som nedostal kolo. No ale, dobre, počkaj, aha, rýchlo, musíš sa prihlásiť. Dobre, no ale zlepšuješ sa. Videl som vývoj, že v tých prvých pretekoch, radšej sme to nekomentovali, predsa len patril ti ten chvostík, ale teraz už si sa dostal vyššie. No áno, teraz už to bolo oveľa lepšie, samozrejme to je to, že to vôbec netrenujem. Dával som tomu celé pred pretekmi akurát tak takú pol hodinu. Áno. Ale akože nebudem sa na to vyhovárať. Dobre, pohoda. A tak snažil som sa to hlavne doviesť do cieľa. V prvom preteku si asi videl, že som sa tam točil a potom dobieha tú skupinu, je problém. To je už. Ale keď sa držíte v tej skupine, že naozaj ste pri tej skupine, tak sa to dá. Áno. Hej?
A pocity z tohoto, no poviem vám tak, že je to naozaj náročné a najdôležitejšie je to auto udržať na trati, to je podstatné. A hlavne akože chalani, to som nečakal, že pôjdu také pecky. Oni idú strašnú starobu. Ja neviem, akože nejsme na mestrovstvách Slovenska. Je na to krásny pohľad. My sme normálne sa nechali uniesť teraz tou virtuálnou realitou a fakt, že idete krásne. Proste vyzerá to zvonka výborne. Snažíme sa, robíme, čo sa dá, ale naozaj akože tam tá prvá desina, 15 možno, tak to je akože dovidenia. Super. Tak, drž sa, relaxuj, máš 40 sekúnd. Tak a my už sa ideme teda prepojiť späť k Cimbovi, ktorému pribudla aj Miška Dorčíková, ktorá bude jeho nová spolukomentátorka. Takže my už sa teda tešíme na tie tretie preteky. Dúfam, že to bude minimálne také napínavé ako tieto druhé. A Cimbo, máš slovo. Ďakujem. No, takže Miška už je tu pri mne. Ahoj, Miška. Ahoj, ahoj. Myslím, že by si určite bola oveľa radšej, keby si mohla sedieť za volantom. Tak máš pravdu. Určite by som radšej sedela aktuálne na tom gride a prežívala to napätie a ten stres pred tým štartom, ktorý je veľmi podobný v reálnych vozidlách ako aj v online racingu. Ale žiaľ, dneska tu posedím s tebou tých 25 minút tretieho preteku. No ale myslím si, že zatiaľ spokojnosť s výkonmi Davida Nemčeka. David ide fantasticky aj prvý, aj druhý race. Tak, ale my už máme červené svetla. V tejto chvíli bolo odštartované. Martin hlavná na pole position, vedľa neho Rišo Dzurech, samozrejme Audiny okamžite dopredu. Jaro Olejár, Tomáš Kuracina, opäť je tam obrovská tlačenica. Martin hlavná už sa prepadol na štvrté miesto. Richard Dzurech je tretí. Tak teraz si musíme chvíľočku počkať, lebo je tam naozaj to poriadne nahustené. Opäť z BMW versus Audi. Ivan Hruška je tam na 9. mieste a pozrime sa, Jakub Štofko. Výborný štart, 5. miesto, David Nemček 10. Tomu sa nepodarilo vôbec dobre odštartovať, tak ako v tých druhých pretekoch. Ten sa zatiaľ neposunul ani o jedno miesto a pozrime sa, kde je Michal Dekánek, je už 7. Jakub Štofko sa tam okamžite tlačí dopredu. Na prvom mieste Jaro Olejár, tu je súboj medzi Rišom Dzurechom a Jakubom Štofkom. To je boj o tretiu pozíciu. Za nimi Peter Vlček, Martin Hlavná, Michal Dekánek, David Nemček 9. Ale má naozaj dostatok času na to, aby sa posunul opäť hore na popredné priečky, ale jeho najväčší super Jakub Štofko už je tretí. Zatiaľ teda opäť fantastické divadlo. Sledujeme Riša Dzurecha na štvrtom mieste. Martin Hlavná, ktorý spolu štartoval z pole position, ale je momentálne šiestý po pár kolách. Michal Dekánek teraz práve na ňo útočí. Jazdec, ktorý išiel dobre aj v tých druhých pretekoch, ale bol tam niekto mimo trať a mám taký pocit, že to bol... No, Rišo Dzurech. Rišo Dzurech je tam mimo trať z dobrého, myslím, že tretieho miesta. Rišo Dzurech až na 20. pozíciu. Momentálne klesá. Tomáš Kuracina teda druhý, Jakub Štofko už tretí. Dekánek a za ním už David Nemček. David Nemček teda už tesnom závese za Michalom Dekánkom. No a Miška, povedz nám, ladili ste s Davidom spoločný setup? No čo ti budem klamať, David to naladí vždy najlepšie. Ja sa len tak pri ňom zveziem, lebo predsa len má s ním oveľa väčšie skúsenosti než ja. A môžeme to aj vidieť. Tá dominancia vozidiel Audi aktuálne je veľmi zreteľná v tej top desine a David dokáže s tým bavorákom ísť úplne neskutočne. Čiže nielen to dokáže naladiť, ale potom to dokáže aj fantasticky ovládať. Mňa on absolútne prekvapil, najmä v tých druhých pretekoch, kde tie Audiny si doslova porcoval. A
pred týmto šampionátom mnohí tvrdili, že Bavorák nebude mať šancu, tak vyzerá to tak, že aj ten Bavorák, aj Mercedes má šancu, pretože Michal Dekánek ide výborne s tým autom. Michal Dekánek akože naozaj klobúk dole, včera na testovacích pretekoch ukázal, myslím, že povedal dokonca, že ideš prvýkrát a držal sa v top 3, ak sa nemýlim, čiže chalan to má tiež v rukách veľmi dobre. A my sme včera tak s Dávidom trošku polemizovali nad tým, že prečo sme si nezobrali Audi, lebo ja som sadla do toho na 15 minút a sama sebe som dala 2 sekundy po 15 minútach, čo je u mňa dosť nereálne, ale naozaj to bolo oveľa jednoduchšie šoferovať tú Audinu. Ale u Davida sa lámu všetky predsudky a ide hore aj s Bavorákom. Aj teraz sme to videli, že sa dostal pred Michala Dekánka takým tým úplne typickým spôsobom dnes večer, tvrdo cez obrubníky. Vôbec to auto, dá sa povedať, nebojí sa tých obrubníkov, pretože to poškodenie toho zavesenia kolies tu hrozí, ale vyzerá to tak, že David to má veľmi dobre natrénované. Ani v jedných pretekoch sa mu nič nepoškodilo a ide naozaj fantasticky. Pozrite sa, už tam útočí na Petra Vlčeka. Asi si chce dať na večeru ďalšieho obsa Petr Vlček, pozrite sa, rana do steny. Nebolo vidieť z tohto záberu, či tam došlo k nejakému kontaktu medzi ním a Davidom Nemčekom, alebo v drifte tam bol jeden z Bavorákov, Martin Hlavna, išiel doslova bokom tú poslednú šikanu. Ešte je veľmi jednoduché s tými Bavorákmi ísť bokom. Naozaj ten kontrolovaný šmyk je aj na jednej strane zábava, na druhej strane je to celkom výzva, pretože oproti tej štvorkolkovej Audine, ktorá sa ovláda trolinku jednoduchšie v tomto zmysle, ten Bavorák je trošku zábavnejší, by som povedala. Tak a tu máme trojicu Audi na prvých troch miestach. Jakub Štofko, stále druhý, Tomáš Kuracina, prvé miesto, Jaro Olejar, tretí. No a Jakub Štofko, ten už sa tam snaží pretlačiť cez Tomáša Kuracinu, už sme ich tam videli aj vedľa seba všetkých troch. Toto je naozaj výhoda Audi. Vlastne cez tie obrubníky si to len tak preskáče. Ona si to skôr tak prepláva, ten Bavorák si tam tak poskáče, lebo je ľahší, ale samozrejme má aj trošičku iný setup toho podvozku. A tá Audinka si to tak pekne prepláva, ako keby sa nič nedialo cez tie obrubníky. Tak trošku výhľad z toho, tak ako to vidí Jakub Štofko pred sebou a za sebou. Ale výhoda pre Davida Nemčeka, ktorý okamžite začal tam súkať rýchle časy. No, momentálne je najrýchlejší, ako sa dalo čakať. Jakub Štofko však útočí na prvého Tomáša Kuracinu a celkom pohodlne sa dostal v poslednej zákrute. Pred Tomáša, ten sa ešte musí brániť pred Jarom Olejárom. Pre Davida je to aktuálne určite výhoda, pretože pred sebou nikoho nemá. Zozadu na ňoho nikto netlačí, čiže môže dávať jeden best lap za druhým. Ale veľmi dôležitá vec aj je to, že u Audi už potom v tej druhej polovici dosť odchádzajú pneumatiky. Ja myslím, že tam je ten veľký rozdiel, kedy sa aj David Nemček dokáže veľmi rýchlo v tej druhej polovici dostať cez Audi. Áno, áno, to sme v podstate mali možnosť vidieť v predošlých pretekoch, kedy Kubo Štofko suverene viedol a na konci ho David začal doťahovať. Predsa len tie gumy na Audi odchádzajú oveľa rýchlejšie a pri Bavoráku si dovolím povedať, že to auto je krásne zvládateľné aj po 20 minútach. Tak Jakub Štofko sa teda dostal na prvú pozíciu, okamžite začína utekať Tomášovi Kuracinovi a Jarovi Olejárovi. David Nemček, ten, áno, stále najrýchlejší. Tak už nie, už Jakub Štofko. Ten už je pod minútou 37 sekúnd. Samozrejme, Tomáš Kuracina s Jarom Olejárom. Ich vzájomný súboj spomaľuje a David Nemček má teda šancu sa veľmi rýchlo priblížiť. No a ešte v tej prvej polovici dokázať pretekov, dokázať útočiť na stupne víťazov. Maličká chybička od Davida v poslednej šikane, ale ustal to krásne, ako nádherne sa pozoruje, ako David dokáže šoferovať to auto a zvládať jedna krízové situácie a po druhé poslať si to auto presne tam, kam ono chce dostať.
aj vzadu. Prebiehajú súboje, vidíme tam Petra Vlčeka s rozbitým, jeho rozbitou Audinou, teraz sa tam snažil zaútočiť na Majerika, ale vyzerá to tak, že Petr Vlček má so svojím autom obrovské problémy, znovu je v hodinách. Naozaj s takto poškodeným autom sa nedá ísť, solidné tempo. A tu je Ivan Hruška, ktorý sa z času na čas do nejakého toho šampionátu zapojí a má svojich skalných fanúšikov aj vďaka tomu, že Ivan si vždy vyberie nejaké úplne iné auto ako väčšina. Presne tak, v tomto je Ivan fascinujúci, že on vždy má niečo iné, ale dokáže držať tempo aj s tou elitou úplne vpredu a zároveň z toho má veľkú zábavu. Čiže Ivan si to užíva a minimálne aspoň obzvláštni ten grid štartovací, kedy nebude z toho BMW ani Audi Cup, ale samozrejme vidíme tam od Ivana krásnu americkú čiernu nádheru. Áno, a ešte aj Martin Riesman je na 10. mieste, takže zdá sa, že Mustangom celkom zolder sedí. Zatiaľ, čo David Nemček už je v tesnom závese za Kuracinom a Olejárom, takže môžeme sa tešiť na to, čo nám táto trojica bude predvádzať v najbližších kolách. Však tým Mustangom, keď sme včera trénovali, mňa to úplne žralo na rovinke. To sme vyšli zo zákruty a keď náhodou aj Ivan nemal úplne dokonalý výjazd na tej rovinke, sa tak priblížil, že som normálne myslela, že fúha, asi to bude veľmi náročné súperiť s Mustangami na rovinke, ale našťastie tie auta sú pomerne vyrovnané v tom, že keď si rýchli na rovinke, tak o to ťažšie to máš v tých zákrutách. Stíhacia jazda Davida Nemčeka pokračuje. Naozaj toto je asi tá najväčšia vec v týchto tretích pretekoch v tomto priebehu a David Nemček ide cez Jara Olejára znovu takým podobným spôsobom, ako sme už dnes večer párkrát videli, takými skokmi. Taká malá zelená žabka. Áno, mimochodom váš výber tohto tiktakového skínu trošičku, no neviem, či je to vhodné slovo, ale trošičku nabrúsil českú dvojicu David Rubel a Jiří Kraus, ktorí oni mali záľusk na toto auto. Nakoniec ste im ho, dá sa povedať, fúkli. Áno, áno, mrzí ma to. Verejne sa im ospravedlňujem a od našich kolegov z Čech som dostala okamžite správu. Miška, ten tiktak sme chceli mať my, ale keď my sme napríklad chceli mať to dúhové BMW, to nám tiež niekto vyfúkol a potom som si povedal, že ten tiktak má taký krásny dizajn. Adam Weisenpacher a Michal Wiesner, tak tí majú toho unicorna, ktorého ste chceli najskôr vy. No, Ríšo Zurech, ten po tej chybe sa nám trápi na 15. mieste. To je škoda, lebo Ríšo v minulých pretekoch, ak sa nemýlim, skončil 5. Okolo tej 5-ky som ho tam videla, išiel naozaj krásne. On tam veľmi dlho držal za sebou kopec súperov, potom spravil chybičku v poslednej zákrute a prišiel tam o 4 miesta. Á, škoda, škoda. Ale išiel veľmi pekne. No, Jakub Štofko na prvej pozícii, už takmer 5-sekundový náskok pred Tomášom Kuracinom, ale podobný náskok mal Jakub Štofko aj v tých druhých pretekoch a naozaj v posledných kolách sa David Nemček dokázal veľmi výrazne priblížiť. A David už... A už ide. Netrpezlivo. Tomášovi Kuracinovi naozaj musí, pretože nesmie si nechať príliš utiecť Jakuba Štofka. On ti nenechá ani milimeter. Ide tak drzo s tým Bavorákom. Pričom by som myslela, aspoň podľa tých tréningov, čo sme skúšali, že keď sa BMW dotkne Audiny, tak BMW odletí, lebo predsa len tá fyzika, tá váha, ktorá tam je, ten rozdiel, je to až nemožné, ako David dokáže sa jemne oprieť od toho supera a predsa len sa mu nič nestane. Myslím si, že on našiel taký spôsob, ako to riešiť, pretože on práve vo fáze, keď ten Bavorák začína ísť bokom, tak vtedy je akurát vedľa auta a dokáže sa pekne vyrovnať a mať rýchly výjazd. Krásne si to povedal. A Ivan bojuje s Jarom Javorkom. No, ale David to ešte nemá úplne vyhraté. Tomáš Kuracina sa drží za ním veľmi tesne, ešte stále 3 desatinky za Davidom. No ale Tomáš Kuracina už sme dneska párkrát videli, že on má také trošku tie široké výjazdy,
robí zatiaľ dosť veľa chýb, takže toho možno stojí aj nejaké to lepšie umiestnenie. Zatiaľ teda je tretí. Má za sebou Jara Oleára, toho by teoreticky mohol zvládnuť. No a Michal Dekánek, ten je na piatom mieste. Samozrejme, jazdí rýchlejšie ako Tomáš Kuracina. Jakub Štofko zatiaľ držiteľ najrýchlejšieho kola pod minútu 36 sekúnd. Jakub má aktuálne voľnosť toho prvého miesta, môže v podstate tlačiť, čo to dá. Nemá žiadny stres, okrem teda toho bežného jazdeckého. No, Ríšo Dzurek ide na 13. miesto. Pred jediný Opel v štartovom poli. Toto auto naozaj skúšalo veľmi veľa pilotov v tréningoch a nakoniec, ale len jeden jediný si ho zvolil. Je to ťažké auto. To si musíme priznať, je to veľmi ťažké auto na ovládanie. Je také nevyspytateľné. Opäť má tú výhodu, že na rovinke krásne ťahá. Naozaj tiež vás ideš zožrať doslova, keď ide za vami. Ale už v tých zákrutách potom to nie je také jednoduché. Ivan Hruška nám tu opäť robí nejaké tie pekné súboje spolu s Jarom Javorkom. Bojujú o 7. miesto dokonca. Pretekov nám ostáva teraz rovných 10 minút. A Ivan útočí. Snažil sa dostať pred Jara vnútraškom, lenže za tým nasleduje pravotočivá zákruta. Uvidíme, ako mu to pôjde zvonkajška. A vyzerá to tak, že to zatiaľ nebude o pozíciu vyššie. Jaro Javorka je tvrdý súper. Tak Jaro je tiež skúsený simracer. Predsa len vie, čo drží v rukách. No ale uvidíme po tej rovinke. Tam Ivan síce zvonkajšku. Nie, Ivan nejde do tohto súboja bez hlavo. Trošku sa mu tam vypomstilo, že predsa len viac pribrzil v tej šikane a Miki Paučo okamžite chce ísť z Ivana Hrušku. Jaro Javorka. Trošku ma prekvapilo, že jeho už dlhoročná dvojička, David Holý, sa nezapísal. Je to veľká škoda. Davida sme čakali, že sa zapojí. A neviem vôbec prečo. Víš čo, neviem ani ja. On nejakým spôsobom, ak sa nemýlim, tak absentoval na Race Room trošku. A povedal si, že DTM-ka možno asi nebudú tá správna voľba. Lebo možno sa nás zlakol, David. Musíš nám dať vedieť, že prečo si sa nezúčastnil tohto šampionátu s takýmito krásnymi, nádhernými kúskami techniky z minulosti. No, ale Jakub Štofko na prvom mieste jazdí rýchlejšie časy v tejto chvíli ako David Nemček. Je to aj vidieť, že ten náskok jeho sa naďalej navyšuje. Ale aj v predchádzajúcich pretekoch to tak z nenazdajky prišlo a zrazu zo 4 sekúnd tam boli 3 desatinky. Tak uvidíme, David má aktuálne stratu 5 sekúnd na Jakuba. Ešte máme 8 minút necelých do konca. Takže či to začne sťahovať, lebo Jakubovi by už mali teda začať odchádzať tie gumy pomaličky. A keďže tlačil celý čas, tak určite to nebude pre neho jednoduché týchto posledných 8 minút. No, pekný výjazd podaní Ivana Hrušku a zdá sa, že pôjde pred Jara Javorku, ale... A ešte nie. Aj, trošku to tam nedobrzdil. Predsa ne, toto je asi jedna z najväčších slabých Mustangu, tie brzdy. Tak musíš to veľmi pekne nábrzdiť do tej zákruty, nasmerovať si to auto tak, aby naozaj zatočilo. Zatočilo pod plynom samozrejme, čiže keď potrebuješ ešte brzdiť, tak to nie je úplne jednoduché. Ešte aj Miki Paučo sa tam teraz doslova natlačil cez Ivana Hrušku. Pomohol si tam jeho pravou stranou auta. Miki to využil, ale súboj pokračuje, pozri. Miki na vnútrajšku do poslednej šikany a teraz pekne, krásne vedľa seba obidvaja. Výjazd na rovinku. No obávam sa, že tu Miki bude mať menšiu nevýhodu. Uvidíme, čo sa stane v tej jednotke. No, myslím si, že Ivan už je vpredu. Áno, áno. Ale musel ísť predsa len skôr na brzdy.
tam máme opäť niekoho mimo trate. Tak no ani podľa časomiery nevieme, kto to presne bol, ale Jirko Kraus, Andrej Haluška, ani Peter Vlček už nepokračujú v týchto pretekoch. Jaro Oliar a Tomáš Kuracina v tesnom závese. Medzi touto dvojicou sa bude rozhodovať o tom poslednom stupienku. Krásne vidieť, ako tá Audina funguje. Aj na tráve, štvorkolka nepustí, je to jej prirodzené miesto, také dobre na štvorkolky, či už je to na rally, alebo kdekoľvek, doslova zhotňa aj tú trávu. Tak uvidíme, ako sa Audina bude dariť na ďalších okruhoch, pretože, no, bude nasledovať Lausitzring a to je okruh úplne iný. Tie obrubníky sú tam zase veľmi nízučké, ktoré teda môžu využívať aj ostatní jazdci s inými autami. Som veľmi zvedavá na Lausitzringu, som ešte nejazdila, či reálne alebo online, takže pre mňa to bude úplne nová trať. Po štarte bude rozhodujúca prvá zákruta. To mám rada, to je dobré. Pretože boxová stena sa končí rovno v apexe prvej zákruty. To znie zaujímavo. Keď netrafíš apex, trafíš stenu. No to je podobne aj na SPA, ak sa nemýlim. Tam tiež to bolo také, keď chceš ten apex tak dobre trafiť, tak ho musíš trafiť presne vedľa steny. A David stráca už 6 sekúnd na Jakuba. Dokonca máme necelých 5 minút. Takže to by musel naozaj silno zabojovať a Kubo by musel robiť nejakú maličkú chybičku, aby ešte dokázal dobehnúť. Až to aj dobre, správne sme to aktuálne podotkli. Kubo urobil maličkú chybičku a dostáva penalizáciu za limity trate. No, ale Jakub jazdí rýchlejšie kola. Posledné kola má vždy o nejaké 0,2 rýchlejšie ako David Nemček. Predchádzajúce dokonca o 4 desatiny. Tak a čo teraz? No, Jakub Štofko samozrejme tým, že dostal varovanie, tak ten jeho čas mu nebol započítaný do časomiery, ale David Nemček 1,36 162 tisícin. Pekne, veľmi pekný čas kola na to, že už ani na tom BMW gumy nefungujú úplne dokonalo, ale očividne sa to dá zvládať. No, je dosť možné, že sa nám v týchto tretích pretekoch už možno trošku aj prejavuje únava, pretože teraz už v tomto závere nevidíme také tesné súboje, ako to bolo v tých druhých pretekoch. Tak predsa len po hodine a pol za volantom v pretekárskom aute je to už trošku náročné, to musím povedať. A hlavne pri tom online, keď sme jazdili minulý rok dvojhodinové preteky, no po tých dvoch hodinách som bola doslova požutá. Ale predsa len sa nám tu ešte bojuje na 16. mieste Adam Weisenpacher a David Vrubel. Tak ono základ je, že sa nesmieš vzdávať až do konca. Ideš úplne, že nad von svojich limitov, aj keď nevládzeš, stále tlačíš. Áno. No a pre Davida je to určite výzva, keďže on sa posledného pol roka možno venuje už takmer výhradne iba Assetto Corsa Competizione a sadnúť do niečoho takého, to je úplne niečo iné. Čiže myslím si, že David si ešte bude možno ešte nejaké tie jedny preteky zvykať na toto auto. Určite áno, nie je to jednoduché presadať z jednej platformy do druhej. V podstate budúci týždeň máme znova Assetto Corsa. Áno, to bude zase o niečom inom. Drobná strkanica medzi Adamom a Davidom. Nakoniec David ustál svoju 16. pozíciu. No a dokonca nám už ostávajú len 2 minútky a naozaj Jakub Štofko si ide za víťazstvom v tretích pretekoch. To, čo sa mu prvých a druhých nepodarilo, tak má k tomu veľmi blízko v týchto tretích. Vidíme, že jeho super David Nemček až teraz vchádza na rovinku. Jakub pekne udržuje ten 5 sekundový odstup, takže toto naozaj bolo také už až príliš veľké zaskákanie.
ale tu vidíš na ňom, že tlačí až do konca. Nepolavuje, lebo vie, že v momente, keď polaví, tak má supera na chrbte. Je to vidieť, pretože medzičas nám v tejto chvíli klesol už iba na 3,5 sekundy z 5 sekúnd. Šanca tam ešte je. David to určite vidí, sleduje ten rozostup. Sme v predposlednom kole. Znovu to opäť tesne vyjde. Jakubovi Štofkovi. No, myslím si, že to by sa naozaj muselo stať Jakubovi Štofkovi niečo fatálne, aby ho už David Nemček dokázal predbehnúť. No, už to musí udržať iba jedno kolo. Dávid tam má ešte jedného okolistu pred sebou, čo môže byť tiež rozhodujúce, či ho predbehne správne alebo nie, respektíve či sa mu uhne. Tak tam viac menej David Nemček, áno, stáva sa veľmi pohodlne. Myslím, že to by mal byť práve Marcel Lidl. Na 18. mieste v tejto chvíli. Marcel zase dostal kolo. Škoda, škoda. Ale Marcel, tak ako ja, sme primárne reálni jazdci, takže tento online je pre nás trošičku náročnejší ako pre tých, čo sú odchovaní na online. Ale zase máme tendenciu nevzdávať sa. A potom sú hybridy ako David Nemček a tomu je úplne jedno, do čoho sadne. Tomu je úplne jedno, čo mu dáš do rúk. Aj tak s tým vyzametá obrubníky. Tak, Jakub Štofko. Síce sa ten jeho náskok poriadne zmenšil o 2,5 sekundy, ale už sú pred ním len naozaj posledné zákruty a Jakub Štofko teda vybojuje víťazstvo v tretich pretekoch na Zoldri. Áno, už len posledná šikana. A David už vidí, ako Jakub nachádza do poslednej šikany. No a je to tu. Jakub Štofko víťazí v pretekoch číslo 3 v rámci šampionátu DTM 92 v belgickom Zoldri na druhom mieste. Príde do cieľa David Nemček, no a tretí Tomáš Kuracina. Tam to síce ešte nie je isté, pretože Jaro Olejár je veľmi tesne za ním, ale nakoniec teda Tomáš Kuracina udržal tretie miesto, takže stupne víťazov aj pre Tomáša Kuracinu. Na piatom mieste Michal Dekánek, šiestý Martin Hlavná, pekný výsledok. Jaro Javorka 7, Miki Paučo 8, na 9. mieste Martin Rizman a 10. Richard Zurech. Ivan Hruška nakoniec neudržal bodované pozície, skončí na 11. pozícii. Toľko teda preteky v Zoldri. Čo na to naši moderátori v štúdiu Alex a Michal, čo hovoria na tieto tretie preteky? Sme úplne nadšení, ako poviem pravdu. Ja som veľmi rád, že tieto preteky boli dostatočne dramatické na to, aby sme sa všetci dobre zabavili. Verím, že sa dobre zabavili aj účastníci. Ja som veľmi rád, že máme vlastne ešte pred sebou jednu tajničku, pretože my akokoľvek sme pozerali tie preteky, predpokladám, že toto poradie, ktoré sme teraz videli na záver, nie je úplne poradím dnešného podujatia, pretože teraz sa to vlastne musí celé sčítať. My sa o chvíľočku spojíme s riaditeľom tohto podujatia, s Jánom Žgravčákom, no ale čo sa týka toho dojmu, tak naozaj sme sa nechali uniesť to virtuálnou realitou a ako vidíme aj na Marcelovi, fakt, že chlapci si zamakali. 3x25 minút naplno na autách, ktoré sú náročné na ovládanie, ktoré proste sú naozaj ešte tie mechanické autá a ich ovládanie vyžaduje teda fakt, že veľkú presnosť. No a pri väčšine teda celý ten výkon ide na zadné kolesa, takže naozaj mali čo robiť naši jazdci. A dokonca tam svoju úlohu nielenže zohralo poškodenie pneumatik, teda nejaké to opotrebenie, ale zároveň aj poškodenie, lebo teraz sme pozerali chvíľu na Marcela a ten išiel na rovinkách s takto vytočeným volantom, tak sa na to poďme rovno spýtať, že... Idem za Marcelom. Ešte predtým samozrejme len pripomenieme, že už nám vlastne aj grafika potvrdí to poradie v týchto pretekoch. Ešte stále teda počkáme si chvíľočku na ten súčet. No, Marcel, poďme to teda zhodnotiť, dnešné vystúpenie. Takže je pravda, že som sa posunul o stupeň vyššie zasa, čo je dobré. Čiže o dva týždne by si bol už na bedni. Áno, keby to malo ísť takto, tak áno. Ale v podstate urobil som jednu zásadnú chybu. A to som vôbec nevedel.
že vyletel som za obrúvnik a tam boli také, neviem, nejaké skoky zvláštne a zrazu som to počul iba z podvozku, že hej, a auto ostalo asi takto. Jak vidíte, tak takto sa to rovno. Takže môžem si za to sám a napravo je, mi ukazuje vlastne tú, to prúženie a to bolo úplne zničené. Čiže a okamžite to začalo drať pneumatiky a všetko a už... Takže si sa už postavte... Ja som zasa bojovník, ja dojazdím až do konca. Jasné, takže... však áno, aj s otrhnutým kolesom o tom to potom, jedno. Ale už si pochopiteľne nemohol pomýšľať na nejaké progres. Chcel som to dojazdiť a hlavne teda... Ako ten štart bol celkom dobrý, aj som sa chvíľku držal, ale ako náhle som na hento nábehol, tak už bolo po všetkom. Ale nevadí, radosť, fakt, najväčšia. No super. Tak ako Miška Dorčíková, keďže sme ju dneska poslali do komentátorskej kabíny, hovorila, že ty si vlastne spolu s ňou aj s mnohými niektorými ešte ďalšími jazdcami, vlastne tým reálnym jazdcom. Čiže možno ešte jedna otázočka práve aj po tejto skúsenosti. Vám prosto veľmi chýba ten fyzikálny prejav toho auta. Áno, je to pravda, no v podstate fyziku človek nenahradí, tak ako hovoríš aj ty vlastne, však to poznáš. Ale ako, čo sa týka toho, aby človek pochopil tú trať, aby sa naučil, že kam, čo, ako, tak to je úplne najlepšie, čo môže byť. Ja ocenujem timing a konzistenciu tých jazdcov, že v podstate oni musia naozaj prísne replikovať tie kola, že toto nie je hra. Kondička je ďalšia vec, kondička, že človek si sa vie sústrediť a toto všetko do toho závodného auta potrebuje určite. Super. Ďakujeme pekne, Marcel, že si ďakujem. Bol. Ďakujem. Pekne. K tej kondičke by som možno ešte podotkol to, že už máme teda pomaly pol desiatej, toto nie sú full-time simracery, vieš, takže oni možno majú za sebou aj ten pracovný deň, čiže naozaj aj tá únava po celom dni, to zohráva takisto celkom veľkú. Ja by som ešte sa vrátil k tomu Marcovi, pretože toto, čo tu vlastne vy vidíte za nami, dnes tu máme takéto vlastne Múzeum artefakty. Múzeum Marcela Lidla, hej. Okrem toho, že teda má tu svoje prílby, ktoré sa v tomto digitálnom motorsporte ešte zatiaľ nenosia. Zatiaľ, aj keď poznám takých jazdcov, ktorí si dávali aj doma na chvíľočku príľbu a proste tým si úplne povýšili ten zážitok, že dokonca ešte aj ten výhľad bol taký príľbový. Takže toto sú Marcelové medaily a ocenenia, najmä z motokárových pretekov, pretože jazdil aj šampionáty na tej najvyššej úrovni, síce teda tých halových alebo týchto motokárových pretekov. Takže ďakujeme pekne, že nám takto štúdio pekne vyzdobil. Ja by som ešte rád vyzdvihol teda ten výkon jazdcov, ktorý si zvolili Mustang, pretože v tých tretích pretekoch boli veľmi bojovní, ale tak my už tu máme Jana Žgralčáka, riaditeľa pretekov, ktorý nám prezradí teda, ako to celé dneska dopadlo. Ahojte, dobrý večer. Dobrý večer. To tak, že všetci diváci sa skvele bavili aj na debatách, teda, ktoré sme sledovali počas pretekov, tak to bolo úplne zrejme a jasné. A diváci, ktorí proste si len na minútku prišli pozrieť prenos, tak nevedeli odísť ďalšiu pol hodinu. Čo je dobré, lebo tieto preteky ich naozaj držali vo vare. Stále sa na trati niečo dialo. Po spočítaní výsledkov a bodov za jednotlivé šprinty používame klasické FIA bodovanie, teda prvých 10 miest od 25 po 1 bod. Na prvom mieste, teda po prvom kole po Zoldri je David Nemček, ktorý dvakrát zvíťazil a raz bol druhý, má 68 bodov. A to znamená, že do ďalších pretekov šampionátu si povezie 75-kilogramový balast. A to som fakt zvedavý, že ako si týmto poradí. Na druhom mieste Jakub Štovko bude mať v ďalších pretekoch 66 kg. To je ako keby viezol vedľa na sedadle svoju mamu. Ďalej Michal Dekánek je tretí, 37 bodmi. A to znamená, že v jeho Mercedese bude 57 kg v ďalšom kole. Jaro Javorka na ďalšom Audi, Jaro Olejár, Tomáš Kuracina, Peter Vlček. To je všetky Audi, ktoré sú v prvej sedmičke. To znamená, že aj tá v úvodzovkách najslabšia Audina bude mať 27 kg a to je o 2 kg viac, ako viezli teraz v tomto kole v Zoldri. No a na tom 10. mieste v šampionáte po prvom kole je Ivan Hruška po skvelej jazde s Fordom Mustang a on si pripíše 9 kg. Ostatný, teda 11. Richard Zurek a všetci ostatní, ktorí skončili mimo prvej desiatky, tak budú mať v ďalšom kole nulu. A to môže byť celkom zaujímavá výhoda a je dosť možné, že niektorého z týchto jazdcov, napríklad Richard Zurecha, ktorý dnes bol veľmi vysoko, môžeme vidieť na stupňoch víťazov a možno aj na tom najvyššom stupienku už v ďalšom kole. Áno, tam sa práve vymaže tá výhoda toho BMW v tom, že bolo také ľahké oproti tým Audinám v tých ďalších pretekoch pre Davida Nemčeka, čiže on to bude mať teda skutočne veľmi ťažké, pretože Audi bolo dominantné, hlavne na tých štartoch,
Ale v tej prvej trojke, ako si teraz povedal, to celkové poradie, tak je to nádherne premiešané, pretože tam máme teda všetky tri značky a taktiež aj to, ako bojovne, teda hlavne v tých tretích pretekoch išli jazdci s Fordom. Takže ďalšia vec, čo aj zaznelo v komentári Miša Cimbalika, že v podstate tá ďalšia trať môže zase vyhovovať niekomu inému. Čiže pokiaľ na tejto trati možno aj Audiny dokázali vyťažiť z toho, aj BMW, tak uvidíme, ako to bude na tej ďalšej trati. Ako to odhaduješ, Janko? Presne tak. Bude to zaujímavé. Každá trať má svoje špecifika, každé auto má svoje špecifika a tým pádom sa to môže a bude premiešavať v každom kole. Tu boli rýchle Audi aj preto, že tam boli vysoké obrubníky. Miša Cimbalík to spomínal a tie vysoké obrubníky znamenajú dosť veľký problém, alebo respektíve výhodu pre štvorkolku. Takže preto bolo Audi vysoko, ale na ďalších tratiach môže trošku trpieť a tá spotreba pneumatik pôjde ešte možno vyššie, ako išla teraz a ku koncu sa to aj na jazde Jakuba Štovka prejavovalo. Takže si myslím, že to bude naozaj vyrovnaný šampionát a aj tieto technické rozdielnosti jednotlivých vozidiel a špecifikácie jednotlivých tratí budú mať určite vplyv na to, čo na trati uvidíme. Áno, lebo v podstate, keď hovoríme o tých poškodeniach, Marcel Lidl na to vlastne doplatil, sám preskočil nejaké obrubníky, dostal sa až tak ďaleko a tak vysoko, že si vlastne poškodil prednú nápravu, riadenie podľa všetkého a tým pádom už nemal šancu ďalej napredovať. Áno, presne tak. Toto je veľmi ošemetná záležitosť. Je to predsa len, ako ste spomínali, taká rídza, pretekárska technika, stará technika spred takmer 30 rokov a tie auta jednoducho veľa vydržali, ale úplne nejaké také hulvátke správanie samozrejme nie je. To znamená, keď sa podarí v úvodzovkách tvrdší prejazd cez obrubník, tak sa závesenie môže zlomiť. V tomto je Race Room, alebo teda Race Room urobil veľký pokrok, že jednoducho toto poškodenie v tých updatech za ostatný rok, rok a pol naozaj dali a zlepšili ho a trošku ho vyšperkovali. A tí jazdci, ktorí sú zvyknutí jazdiť iné simulátory, možno ako iRacing, hoci aj tam je výborný damage model, alebo Assetto Corsa Competizione, platí to isté, tak si budú musieť na to zvyknúť, že treba dávať na to auto trošku pozor a tú techniku trochu šetriť. Uvidíme, ako to bude 2. júna na Lausitzringu, ďalší nemecký, alebo teda prvý nemecký okruh v tomto šampionáte, ako to tam dopadne. Ja som sám zvedavý a určite si tento šampionát rád pozriem. Tam sú predsa na niečo nižšie obrubníky, už je to taký ten modernejší, viac otvorenejší okruh, sú tam aj väčšie výbehové zóny, ale každopádne v týchto autách je asi každý okruh veľká výzva. Keď hovoríme o budúcnosti, tak azda môžeme spomenúť, čo nás čaká budúci týždeň a pozvať vlastne divákov a veľkú časť jazdcov, ktorí sa už možno teraz zase vrátili a sledujú náš prenos, lebo sledovať prenos popri jazdení sa nedá, takže my ich pozdravujeme, naozaj ďakujeme za krásne preteky. Čo nás teda čaká na budúci týždeň? Na budúci týždeň ideme opäť majstrovstvá Slovenskej republiky v digitálnom motorsporte, teda oficiálny slovenský šampionát. Pôjdeme GT Digital Cup, teda GTčka, GT trojky, konkrétne túto kategóriu a čaká nás britský okruh Donington Park. To je takisto veľmi zaujímavý okruh, veľmi rýchly a taký špecifický britský prístup k tvorbe okruhov a k motorsportu je veľmi zaujímavý. Myslím si, že sa budeme mať na čo tešiť, takže 26. mája o 19.30 vo vysielaní Čak TV Donington Park a máme sa na čo tešiť. Na čom sa pôjde? Povedzme si ešte trošku takú tú techniku. A kto pôjde? Koho očakávaš? Pôjdu sa GT3, teda tá najrozvinutejšia a najpopulárnejšia kategória súčasnosti, čiže vozidla GT3. Opäť nás čaká špička, pôjdu sa teda vytrvalostné hodinové preteky dvojčlenných posádok, čiže v polovici sa budú meniť jazdy. No a na trati uvidíme aj také mená ako Štefan Rosina, Christian Malcharek v jednom týme. Napríklad. Ako vyzerá to menenie, Janko? Ano. Pretože na okruhu to poznáme, niekoľko pretekov sme spolu komentovali, pod nami sa to dialo, ale ako to vyzerá v tomto digitálnom motoršporte, to striedanie? V digitálnom motoršporte je to prakticky to isté, hoci teda treba povedať, že graficky to nie je tak dobre spracované, ani tá vôňa benzínu tam nie je, ani to riziko toho ohňa tam asi nebude. Ale je to o tom, že jazdec vchádza do boxu a musí v tom menu navoliť zmenu jazdca, teda vybrať si svojho tímového kolegu, ktorý už čaká v boxe pripravený za vlastným počítačom. 30 sekúnd trvá výmena jazdca, po 30 sekundách vychádza na trať ten druhý, čiže je všetko softverovo spracované a ak sa všetko podarí,
čo tiež nie je jednoduché, pretože predstav si, že v rýchlosti ideš stále v pretekovom tempe a pri vjazde do boxu musíš tam navoliť toho jazda, že teraz bude výmena a musíš ho tam jednoducho naklikať. Občas sa stane, že aj technika zahapruje, takže uvidíme, čo prinesú tieto GT3-ky o týždeň. A keďže navštívime Veľkú Britániu, tak môžeme očakávať aj britské počasie, alebo to sa ešte zatiaľ nevie? To sa ešte nevie, ja to poviem diplomaticky. Pozrite si predpoveď počasia. Ďakujeme pekne, ďakujeme za tvoje účinkovanie dnes ako riaditeľa a už ťa teraz pozývam, aby si nás prišiel niekedy pozrieť aj osobne. Veľmi rád, budem sa tešiť na návštevu v štúdiu a možno si ja zajazdím, kto vie. To by sme boli veľmi zvedaví, ako by ti to išlo. Janko, pekný večer. Pekný večer. Aj vám pekný večer, majte sa. Ďakujeme pekne. Toľko teda Jan Gravčák, riaditeľ pretekov, digitálny motorsport, ktorý vedie na Slovensku a na budúci týždeň sa pôjde aj ako súčasť majstrovstiev Slovenska, teda ako seriál Slovenskej asociácie motoristického športu. Predpokladám, že opäť minimálne tá špička alebo veľká časť jazdcov sa opäť zúčastnia na týchto pretekoch. Tak ako sme ich vlastne videli aj v našom prvom spoločnom prenose. Čiže verím, že sa bude na čo pozerať, vlastne lebo opäť ešte sú to také tie. O to viac jazdcov bude, pretože sa musia striedať dvaja v jednom aute. Takže naozaj my uvidíme parádne divadlo, keďže každý má inú výkonnosť. Uvidíme, ako to pôjde, pretože pokiaľ sme pozerali na tých prvých jazdcov, predsa len niečo iné je technika TCR automobilová, niečo iné budú tieto GT3-ky, presne ako hovoríš, aj spolu s tým striedaním, ďalší parameter, ktorý môže zlyhať, ďalšia vec, ktorá sa môže pokaziť. Takže ja si myslím, že sa naozaj máme na čo tešiť, už len aby sme si my dve zajazdili. Mali sme to čoskoro zmeniť. Mali by sme to čoskoro zmeniť. Ty by si sa tuším na to aj dal. Tak. Ale hej. Hej, išiel by si do toho? Tak vieš, ja to mám doma, tak trošku sa snažím priblížiť tomu, čo tu jazdia chalani, že si tak píšem na papier časy, aké jazdia v kvalifikácii, áno, ale. Áno, normálne dokážeš sa aj tak trošku porovnať s nimi? Či, no, reálne? Vosne. No, takže pozrieme sa ešte raz na ten kalendár, čo nás čaká. Takže, ako bolo spomenatné, takže Lausitzring je 2.6. na programe, aby sme sa vrátili teda k šampionátu DTM, lebo trošku sme odbočili k tým budúcotýždňovým pretekom ako avízo na budúcu stredu. 2.6. pokračujeme. V dnešných pretekoch, ktoré, ako ste videli, ovládol David Nemček a myslím si, že aj s Štofkom budú mať čo robiť na budúce. Bola to výborná reklama naozaj na to, aby ste sa k nám pripojili aj na budúce, takže to je od nás dnes všetko a prajeme pekný večer. Pekný večer, dovidenia.